Objednal som si tento stojan MS4322B. Mikrofóne, stand, tripod, dva pont. Teleskopik Blum. Navrhnuté, poskladané v Nemecku. Ošúpaná krabica. Polené pera krabica, nezapečatená krabica. A dokonca v balení chýba jedna veľmi zá, zá, závažná, alebo teda základná vec, tá najpodstatnejšia, to znamená ten klip, kde sa robuje mikrofón. Takto mi to prišlo. Toto je, že vraj zapečatená gravica. Nie, že nezalepené, to je už jedna vec, že to nebolo v, v žiadnej aspoň tej plastovej fólii. No nebolo. Bolo to v tomto to znamená krabici, spodok je nalepená nálepka od výrobcu a z hora takto nič. Proste dám krk na to, že buď to niekto vybral, a keď to niekto nevybral, tak to vypadlo a nejako to buď spadlo inde, potom si to ešte všimli, to zatvoril a konec. A ten kuriér, to tam mohol nalepiť nejakou fixáciou. No nič proste, chábeš. to je čo? Platíš poštovné a takto to dopadne. Jakože potom tá zásielková spoločnosť vôbec prevzať pre, pre takýto balík, že nemá to ani pečať, to už ani fólie sa nepoužívajú, tie čierne, biele, alebo priehľadné. to už toľko, toľké veľké peniaze to dať proste na toto, chápeš? Ja, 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 ja. Také typické. Takto vypadá proste tento stojan, je to obyčajne, obyčajná vec, ktorá je bola takto zabalená a hala, a hala len idem, idem a potom Tuto, toto dodrbane už je, to znamená tu je to odlupnutá farba ako vidíš, vidieš dole, dole, a to je vlastne celé. A tu chýba vlastne tá najpodstatnejšia časť, ktorá sa tu šroubuje hore, a tým pádom vlastne nemám. Viem, že toto sa dá zvlášť kúpiť, ale nie je táto edícia s touto trojnožkou, ale iná. A tu jednoducho chýba tá podstatná, to, to rameno, tá časť, ktorá by mala byť súčasťou, no není. Tým pádom vlastne toto je maximálne kalaptárto úžasné. Takže rozbalil som, reklamoval som a nepotešil som sa, lebo som zaplatil za to aj za poštu, aj za tovar a nic z toho nemám. Je to nepoužiteľné a ešte dokonca poškodené. Úžasné, to je také typické, také klasické, typické. Človek už má, nemá, teda už nemám ani náladu sa na tom znedvozňovať, takže poviem, ha, také typické. Tu máš ešte takáto nejaká vec, že gravity, ano? tu je vlastne trošku takto zaoblané tam, hm, to, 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 železo, je to dosť ťažké, tu sa to vlastne vysunie, nožky, nožičky pôjdu dole, cez túto dieru, nepáči sa mi spracovanie ani materiál, je to veľmi ťažké, je to nepohodlné, skúšal som sa to tam umiestniť, kde by som to chcel, a nepáčilo sa mi to, je to nepraktické. Podľa mňa by to aj mikrofón neudržalo, lebo to rameno samotné toto je také, že je to veľmi ťažké, ale pôsobí to, to veľmi krehko. Ako možno na fotkách, videu áno, ale takto inak nie. Takže možno tak, takto to malo byť, že kalapsar, ako sa volí kalapsár, taký typický, že gravity, že ma vystrelil aj z gravitácie, pozri na to, uuuu, uh, uh, v otráci. Takže vystrelil ma z gravitácie, bazmek, katastrofa, kat, tuto je to ešte to alebo čo? Ťažké to je, že keby si niekomu s tým flakom po hlave, tak už aj chcípli, ale... že ako pozri, toto rozdrbané, chápeš, to sú nume, to sú, to je zoškrabnuté, ako sa to mohlo poškodiť? Rekolo to krabice ako hovada, tuty, že to vybrali, alebo to vypadlo. Ale kde je ten klip, to neviem, Bazmek. Tá najpodstatnejšia časť, ktorú ani takto som nemohol vyskúšať, ten mikrofon, lebo není kam ho našrobovať. Ember. <laughs> ten klip stojí vlastne teoreticky 30% z ceny tohto, alebo skôr polovice, no skoro polovice z ceny z tohto. Takže vlastne de facto vlastne nerozumiem tomu, že čo, jak to mám použiť, keď sa to nedá použiť. Už som to reklamoval, môžem to posielať naspäť. Už si druhý raz toto nebudem kúpovať, gravity, iné si budem kupovať. Treba vyriešiť, ako si tam dať ten klep, neviem. Zobrem drevo, urobím elko, priviažem to elko o nohu stola a nejaké také krásne masívne drevo urobím, nejako si to vyhublikujem, urobím tam dieru a dám si na to ten žeriav, ktorý vlastne mám, alebo nejaký nový, taký dizajnovejší. A tak to bude na stole tam dané. Także taki podobacki, taki hoblikowy, szuplikowy tuning. A nie taki tu Gravity Loafers. Aj tak jako... Człowiek z by miał sto z skoczyć. No i skoczymy. Mówi się Gravity, wiesz, zła jest gravitacja. A. Co tu w Asysdach napisane? Gumming ramben, zung, zung, der self-handshell. Czyli... so solide und lange lange lung lung ja der MSC ist nel premium mikrofon standard mit besanders kraftere rostlung schweizer a ah, Te neviem aký švajcer ale asi taký že taký toto pozeraj toto pozeraj pozera, sa pozera. tuto asi niekto do toho to, to strelil som myslel, že pozri, kuk, kuk do diery, takže sa asi devidlom do no toho niekto strelil. Toto je spodná strana, ktorá je započetená teda de facto od výrobcu, to je vlastne de facto celé, čo tu je napísané. Že to je biela verzia, koniec, že v 2016 je to vlastne, vyhralo to, dostalo to ocenenie za tento dezing. A to asi všetko, a keď sa pozrie sem, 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 toto je to klubové rameno, vlastne toto je ten žeriav, to čo tam není. To mi tam chýba vlastne de facto. Takže toľko o tom, pozrieť aká Dura Gravity. Dura Gravity, ukáž čo tu je napísané. Red Dot Award 2016, winner, paráda, takže 10 rokov to hnilo v sklade. Mám tu pripravenú Šošovicu. Otázka to je teraz polievka prívarok alebo len tak všetko v jednom. Neviem. Čo viem? Že to chcem chytiť, ale to nejde. Je to tak blízko a predsa tak ďaleko. To sa nedá. Takže nájdeme, nájdeme tu. Počkaj, ako to ukážem takto nájdeme tu krumplí zemáky brambory, kolby, klobása a kolbas, Šošoviču, denče, alebo rachovka. To je všetko taká trocha kyslá smotana a potom ešte taká šláčka. Predkolo som mal jáhodový turmix. Ja si myslím, že ak sa nechcem posrať, tak by som sa tomuto mal teraz vyhnúť. Ale ja som, ja som sa rozhodol dneska, takže ja to riskiem. Ja to riskiem, či sa poseriem, alebo to bude len o prdoch, ktoré zbieram, audiovizuálne záznamy o prdoch, to neviem posúdiť, ale zistím to. Kapitánov denník hovorí, že dneska je taký dátum, aký je, taký čas, aký je. Koho to zaujíma? Nikoho. Toľko o tom. Zoberiem toto. Ja to tak rátam. Nafutrujem toto. Za 15 minút futrujem ja na záchod. Ale len to pretečie. Proste ako keby si pustil vodu a v otoku trochu vody je. Takže lup. Bolo. Není. Odišlo. Zoberieme kalbás. A to je taký čípeš kalbás. Zoberieme brambory. Zoberieme toto. Čo to je? Švesky? Ne. Čo je toto? Vásamek, čo to je? Lenče, Šošovica, Hrachovka, ne? Šošovka, šo, Šošovky? Hrská. Nevím. Kašla na to. Ja idú do, do, do toho. Bye. Bye.